Čo ľudia, máme Klastel, ja vás dám môjho ďalšieho videa. Už nie po takej dlhej dobe, je to iba mesiac, keď to je celkom dlhá doba, ale to snad nevadí. V dnešnom videu to je znova reakcia na Minecraft, na posledný Minecraft, ktorý už vyšiel, to znamená, že si dneska zhodnotíme a pozrieme si, že aký je, či je dobrý, lomeno není dobrý, pretože podľa mňa to bude úplný shit. Takisto ako Minecraft movie, ktoré podľa mňa nebude dobré, tak toto tiež nebude dobré. Samozrejme, ak sa na toto video bude páčiť, tak dajte like a odber na môj kanál. Chcem už hitnúť tých 100 odberateľov, čo sa mi ešte to bude pamäť dlho, ale aby sme to mali, tak dajte prosím ten odber a my môžeme ísť k tomu na video. Tak poď späť na Minecraft movie trailer na YouTube a ideme si to teda teraz pozrieť. Ak zim na chcipanie, tak je mi ľúto, ale proste som chorý, mám divný hlas možno, to neviem, ale snad to bude asi nejako normálne, nech sa to aspoň bude počúvať ten hlas. Dneska si teda zreagujeme, povieme, či to je dobrý trailer, alebo to je úplne o ničom a na konci zhodnotím, že o čom a ako asi bude ten film vyzerať, podľa mňa. Preto už som videl 2 trailery, tak keď vidím ten tretí, tak už moje nejako zhodnotie, čo to asi tak bude. Vyjde to o chvíľku, to už vyjde, takže na to sa úprimne teším. Ako ja sa neteším na to, o čom to bude, ja sa teším na to, pretože je to Minecraft, je to proste vec, ktorá mala výjsť už pred asi 5 rokmi alebo kedy, ale stále to odkladali. Ale dobre, ale nebude to zdržovať, ideme sa to pozrieť. Dobre, na začiatok tu máme takú jednu dobrú a jednu takú horšiu vec, skôr to jak padajú kame sa úprimne si zdá, to spadať nie je také divné. To má eličku na sebe? Hej, tu je elička, asi. Vyzerá to asi teda tak. A páči sa mi, ešte jedna vec, že používajú tie veci, lebo MLG vymysleli hráči, to tuším. Bolo to navrhnuté samozrejme, že keď spadne to boli, tak nedostaneš damage, ale hráči vymysleli, že budú mať už seba water bucket a budú to pod seba hádzať. To je celkom ako v pohode, páči sa mi to akože, úprimne dobrý nápad. Taký plus, asi dúfam, že nie jediný na ten trailer, ideme tu teda ďalej. In the overworld, wow, anything you can dream about, you can create. So they built all this? Yeah, most of it. Hold up. That thing Kam prečo sa z toho auta? Prečo je tu zase? doesn't understand a word you're saying. We're talking. Life here was perfect. Until one day, Flint and Steel. Kamo, čo? Či toto tu? One day, Flint and Steel. Kamo? Reálne, keď zapalím portál, tak nepoviem toto. Alebo hoci, kamo, prečo by si to vám vôbec povedal? To aj nedáva zmysel, že? Mne sa zdá, že oni na niektorým veciami premýšľali až tak moc, že tam nakoniec dajú veci, ktoré tam vôbec nemuseli byť, ako napríklad toto. We came across the Nether. OK, takže už teraz zase tak vieme povedať, že ten hlavný záporák bude asi niekto z Netheru a že oni budú zrejme bojovať proti Piglinmi, to sme aj v prvom traileri sme to tak videli, v druhom asi tiež, aj keď v druhom to až tak tuším nebolo, nepamätám sa na ne, možno si ešte pozriem niekedy. Ako, nebude sa k tomu vyjadrovať, že zlé, ale že keď podľa mňa by to malo byť skôr o tom, že ako porážaš toho draka, ne o tom, že bojuješ proti nedrovským zmrdom. Proste akože, je to škoda, ako ja som dúfal, že to bude reálne o tom, že tam bude ten drak a že toho oni budú zabíjať a že to je tá jedna, ako v Minecrafte, je to jedna cesta naspäť domov a ako oni sú tam tí ľudia, takže oni sa dostanú domov práve podľa toho, že zabijú toho draka. Čo neviem na akých vesmírnych funkciách to funguje, že keď zabiješ draka, tak to presunie naspäť do normálneho sveta, ale proste mohli by tam byť plán, bolo by to o mnoho lepšie, ale akože nevadí, aj proti Netheru sa možno to bude zaujímavé, ako budú bojovať, ale uvidíme. Akože, alebo lepšie bol pamäť ten drak. A place with no joy or creativity at all. You! What are you making? Oh! If they get their way, this beautiful world and everything in it will wither and die. Bio con Dios. It means goodbye, brother. No, it doesn't. Don't look at her. It does. If we want to save this world, creativity is key to survival. Now what? Elytra wingsuits. Bye-bye. Those things work, right? Absolutely. Coming in hot! I got something for you. I love Blue House.
Prečo má okuliare, ty vole? No, toto mi moc nedáva zmysel. Niekedy, viete čo je najhoršie na týchto traileroch na tom filme? Že niektoré veci sú tam reálne, že úplne zbytočné, že tie veci, keď tam sú, tak to by si sa dostal trapne, jak to tam je. Ale keď tam nejsú, tak by to bolo o mnoho lepšie reálne toho typka, keď tam nemal tie... Ja neviem, na čo tam sú tie okuliare, ty vole. Takisto ako bol aj ten Flint and Steel a to všetko ostatné, čo bolo aj v minulých traileroch, ako tá ovca, tá lama a to všetko, to tam vôbec nemuselo byť a boli to úplne v pohode. Oh my gosh, I'm so sorry. This place makes no sense. Let's do this. They want me to fight the chicken? Kámo, tí pillagerovia, nie. Kámo, reálne to čo je? Kámo, tí pillagerovia vyzerajú strašne divne podľa mňa. Prečo vyzerajú tak divne? Reálne to ja by som ich navrhol lepšie. Prečo tak vyzerajú? Ešte, okay. Chicken jockey! Prečo je dedinčan v reálnom svete? Kam povie, jak ho ale drbla tým autom. V živote by som nepovedal, že by som uvidel, jak drbne niekto dedinčana autom a ono odletí. Až ten zvuk. Oh, not again. Oh my god. Oh my god. Are you all right? Your head is huge. Imagine, že zrazíš niekoho autom a jedna vec, ktorá ťa bude zaujímať na to, že má veľkú hlavu. A je ti jedno, že si mohol zlomiť nohu a to všetko. Takže, ideme si ten trailer zhodnotiť, že ako ho ja vidím a že ako podľa mňa bude vyzerať Minecraft film. Takže jednu vec, čo vieme, je to, že tam budú tí zmrtedí z Netheru, čo je asi v pohode, ale aj keď som chcel tam mať tam toho draka, že ich jednoducho ten Stevie bude sa sprevádzať tým Minecraftom a budem hovoriť, že čo majú robiť, aby sa k nemu dostali, aby ho potom zabili. Ale možno, že to je ohratý príbeh, čo ale podľa mňa akože toto je film o Minecrafte, takže logicky tam nebudú nejaké prasatá. Asi je to v pohode, ale mohlo sa to vymyslieť lepšie. A úprimne tento trailer, nechcem povedať, že bol úplne zlý. Úplne zlý bol, ale to je zase jedno. Úprimne si myslím, že tento trailer nebol ani zlý, ale ani dobrý. Tá ovca, potom ten Flint and Steel, to tam teda, to nejdem komentovať. Mi sa zdá ten trailer a toto všetko je proste pre deti strašne, že tí deti to budú úplne žrať a oni na to pôjdu do kina, celú sálu vykúpia, proste to je... Ja si úplne myslím, že keď tam dojdem do tej sály, tak tam budem jediný takéhoto väčšieho veku 15, 14, 13, 12 a ostatní tam budú len samé deti a samozrejme rodičia s nimi, čo je celkom škoda. Podľa mňa ten film mal byť taký viac, že nechcem povedať, že pre starších, pretože to potom bude vyznieť, že sa tam má nadávať toto všetko a malo to byť také iné podľa mňa, že nemali tam byť tie trápne časti, lebo potom na to niektorí tí ľudia, ktorí na to chcú ísť a majú radi Minecraft, ktorí už ho hrajú dlhšiu dobu, napríklad 5 rokov, ja tam Minecraft tuším 7 rokov, alebo možno viac, ty vole, aj 8 rokov ho tam. No asi 8 rokov, no. Takže proste tí ľudí to nebude baviť a reálne tí Minecraftu venovali, že celý život takmer. Tak vám to bolo z videa všetko, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like a odber na môj kanál. Uvidíme sa u ďalšieho videa, ktoré sa nebude mať odstup niekoľko mesiacov a čaute.